Ahojte, volám sa Jakub Starý, mám 16 rokov a momentálne hrám v týme Hoba Bratislava. Grant by som si zaslúžil, pretože už od malička na sebe makám a chcem sa niekam posúvať vlastne v hokeji a veľmi ma to baví. Keďže sa snažím navštevovať brankárske kempy, ktoré vôbec nie sú lacné, tak by som Grant určite využil aj na to a prostriedky by som ďalej určite využil na novú výstroj, keďže už som starší a hráči majú silnejšie strely, tak sa to veľmi rýchlo ničí a potrebujem si to vlastne kupovať častejšie. Dostal som vlastne aj ponuku hrať v zahraničí na budúcu sezónu v najvyššej lige vlastne tej krajiny, ale neviem, či sa mi podarí splniť tento sen, keďže je to veľmi finančne náročné kvôli tomu, že tam treba platiť rodinu, školu a neviem, či sa nám podarí zohnať na to financie.